Tak Jožo, výsledek hodně divoký, zažil jsi takový zápas někdy? Tak podobný zápas asi áno, za tú kariéru nejaký taký zápas prišiel, ale v Komete asi ne, dlhšiu dobu nepamätám teda, ale zaplať mám Boh, že to dobre dopadlo a 3 body ostali doma. No. To by to byl první gól sezóny, tak konečně to z tebe spadlo, že už to čekání bylo dlouhý. Tak samozrejme, že bolo dlhé a ja som sám už nevedel asi, kedy to dojde a z okolností mal som výbornú šancu aj v bolke pred koncom a netrafil som to, tak som už len tak ako komicky bol aj s manželkou doma a som povedal, že možno si to dám ako darček na Vánoce tento rok. Takže som rád, že to došlo skôr a že to tam spadlo. No. Dokonca mi písal ešte aj bývalý spoluhráč Tomáš Kaberle a pýtal sa ma, že či ho tam nepotrebujem proste, aby mi to tam nejak nalil na volej, tak povedal, že už by som mohol konečne na góla, no tak som rád, no, že to tak dopadlo a samozrejme hlavné víťazstvo, ale tak neviem, či chcel z toho spraviť paródiu alebo nejakú srandu, ja neviem teda, no, donesli mi púk, ale samozrejme ja dúfam, že ešte tie góly prídu ďalšie a dúfam, že budú padať vo víťazných zápasoch, ale samozrejme ja už som podotkol, že nie je podstatné, kto tie góly dáva, ale že sa proste vyhráva, to je podstatné. No, minulý rok to padalo mne a kopu bodov som robil a bolo to zbytočné, takže teraz som veľmi rád, že to je zatiaľ takto. No a občas, keď nejaký bodík spravím, tak samozrejme budem spokojný aj ja. Ja neviem, ja dúfam, že ešte tá kariéra nekončí. No, na jednej strane už som mal všelijaké myšlienky a myslel som, že som tu len do počtu, ale posledné zápasy sám cítim, že sa to zlepšuje a prichádza to samozrejme body a góly alebo nahrávky, to je jedna vec, ale ja hlavne cítim na tej hre, že to ide pomaličky hore a asi ako staršiemu hráčovi mi to trošku trvá na začiatku a ja si dúfam, že budem ešte vlastne nejakým nie do počtu, ale ešte, že dokážem spraviť veľa pre tento manšaft a že sa to bude len stupňovať.